Veselé príbehy detí z Bullerbínu sa skončili a ja pevne verím, že sa vám seriál páčil a že sa opäť stretneme pri ďalších programoch. Napríklad dnes večer pri Večerníčku. Dobrý večer, začína sa druhá spravodajská relácia Minúty dňa. Želám vám príjemné sledovanie. Poľnohospodárstvo aj naďalej upadá. Návrhmi, ako prinavrátiť tomuto dôležitému odvetviu svoje bývalé postavenie, sa dnes zaoberali účastníci medzinárodnej konferencie v Košiciach. Napriek viacerým snahám ministerstva pôdohospodárstva sa nedarí zastaviť úpadok tohto rezortu. Napríklad od začiatku roka sa zvýšil dovoz potravín o 35% a vývoz sa znížil o 10%. Predovšetkým je to otázka silnej myšlienky a tá stojí na tom, že treba opäť sa vrátiť k stabilizácii tohto sektoru. Treba hľadať spojenia a to nejde len na báze samovolného spojenia, tomu musí napomôcť aj silný vládny program. Nesprávne rozhodnutia v 90. rokoch spôsobujú aj dnes vážne problémy, ako napríklad zatvorenie jedinej kafilérie na východnom Slovensku, čím je ohrozené obyvateľstvo možným prenosom nebezpečných infekcií z uhynutých a nespracovaných zvierat. Pracovníci Slovenskej pošty v týchto dňoch doručujú najmä zásielky adresované svojmu riaditeľovi. Balíky dostane od základných organizácií odborov. Odborári týmto spôsobom protestujú proti pripravovanému celoplošnému zlučovaniu poštových prevádzok. Asi 150 balíkov budú odbory posielať postupne počas celého týždňa. V každom z nich je len plagát s nesúhlasným stanoviskom. Tento balíček, ktorý v týchto dňoch posielame generálnemu riaditeľovi Slovenskej pošty ako nesúhlas s organizačnými zmenami, nakoľko zasahuje do zamestnanosti Slovenskej pošty. Odborári nesúhlasia najmä s tým, aby sa zlučovali poštové prevádzky v súčasnosti, keď ešte nie je rozhodnuté o územno-správnom členení štátu a keď sa pripravuje transformácia pošty na akciovú spoločnosť. Nepôjde o nejaké veľké prepúštenie, nebude sa dotýkať nejakého veľkého počtu zamestnancov, pokiaľ sa pozrieme na to, že Slovenská pošta má tých zamestnancov viac ako 17 000. Odborári pripravujú aj nátlakové akcie, konkretizovať ich však zatiaľ nechceli. Najväčší výrobca konektorov, americká spoločnosť Molex, dnes v obci Kechnec pri Košiciach otvorila nový závod. Elektrické a elektronické prepojovacie systémy, ktoré sa u nás budú vyrábať, sú určené najmä pre telekomunikačný a automobilový priemysel. Až 97% našej produkcie budeme vyvážať. V súčasnosti Molex Slovakia zamestnáva 150 osôb. Do konca roku by k nim malo pribudnúť ďalších 450 zamestnancov. V priebehu 5 rokov zamestnáme 1000 až 1500 osôb. Po dosiahnutí finálneho štádia v roku 2005 by sa tak Molex Slovakia mal stať najväčším závodom Molexu v Európe. Počas májového ščítania obyvateľov domov a bytov bude Slovensko rozdelené na 20 542 ščítacích obvodov. Podľa predsedu štatistického úradu Petra Macha takmer 21 000 ščítacích komisárov najskôr občanovi oznámi pripravovanú návštevu. Pred jeho bytom sa preukážu špeciálnym preukazom. Ak však občan komisárovi nedôveruje, môže mu vyplnené hárky odovzdať v zalepenej obálke alebo ich osobne odniesť na miestny úrad. Štatistický úrad už pripravuje aj tzv. Zelenú linku, kde občania získajú všetky informácie. Rozhodujúcim okamihom ščítania je polnoc z 25. na 26. mája. Výskumný ústav vodného hospodárstva v Bratislave dokončil hydraulický model budúceho mosta Košická v poradí už 5. mosta cez Dunaj. Odborníci vytvorili tento model na výskumné účely ako predprípravu na výstavbu mosta. Pracovníci výskumného ústavu budú na ňom skúmať do konca augusta vplyv pilierov na hladinu rieky. S výstavbou mosta by sa malo začať už v decembri tohto roku. Zo štátneho rozpočtu je na výstavbu vyčlenených 1,8 miliardy korún. Rovnakú sumu poskytne aj Európska rozvojová a investičná banka.
Medzinárodná vedecká konferencia Telekomunikácie 2001 je súčasťou najväčšej výstavy softvéru, hardvéru, telekomunikácií a kancelárskeho vybavenia Cofax, ktorý dnes otvorili v bratislavskej Inchebe. Hlavnou témou konferencie sú procesy konvergencie v telekomunikačných technológiách. Okrem záštity vlády aj rezortného ministerstva má konferencia aj podporu Európskej komisie. V Bratislave sa dnes začala výstava Slova Gold Kvalita 2001, na ktorej sa zúčastňuje 29 firiem. Výstava bude až do nedele propagovať